Víš, co je? Pojďme! Čauko, tu ona ma teraz ideme ukázať novú vecičku. No! Vytrepanie sa! Takže kto si tu z vás sadne? Ja! Dobre, takže Matúško ide. Pokusný králík! Ideme na to! Teraz ide o nám! Poďme, Dago! Nedá? Ide, Dago! Čakaj, do piče. Všetci vás bavia, ostane cesty. Poďme. Prdel. Teraz jeden točí. No jeden. Dotočí. Ale pozor, Poď, a potom sa vymeníme. Nie. Posediačky. Posediačky, tak. Teraz ideme posediačky. Ideme posediačky. Ja ešte nie som tam a už som sa strepal. Hoď tu. Tak, bezať. Podašíme sami. Všetci zastúpte dole a potom budeme hojiť. Matúš, sadaj. Oproti mne. Tam. Ideš točiť. Ešte palce. Ty si dajú do prdela hore nohy. Ja mám kruh. Krvička.